Nočné mory tohto dievčaťa odhalili tajomstvo z roku 1642. Jess sa už od detstva svojej mame sťažovala na bolesť v ľavom kolene a neustále opakovala vetu: stalo sa mi s ním niečo hrozné. Spočiatku si jej mama Kim myslela, že sa zranila na hodine telocviku, ale pri pohľade na koleno nezistila nič nezvyčajného. Rozhodla sa preto dievča zobrať k lekárovi, ktorý len potvrdil to, že sa na kolene nestalo nič nezvyčajného. Postupne Jess začala mávať nočné mory a po zobudení sa prišla za mamou do postele a opakovala vetu: ja som bola niekým iným a nebol to len sen. Jedného dňa Jess hovorila s Kim o týchto desivých snoch. Prezradila, že v snoch má kožené vysoké čižmy, kráča nejakým polom po kopcoch z obidvoch stranách. Vedela, že je v Anglicku. Boli tam aj kone a spomenula si aj na kráľa, farmára a ďalších ľudí, ktorí bojovali. Až tam došlo k výbuchu a strelili ju do nohy. Jess hovorila aj o tom, že si spomína, ako vyzeralo boisko a že to bolo 23. októbra 1642. Kým to nedalo a po slovách dcéry začala zisťovať, či sa skutočne nejaká podobná udalosť stala. Daj mi follow a sleduj, ako tento príbeh dopadne. Narazila na to, že 23. októbra 1642 bola bitka pri Eagle Hill a išlo o prvú občiansku anglickú vojnu. Mali tam v tom čase aj umelca, ktorý urobil tento obraz, ktorý Kim vytlačila a dala svojej dcére. Ona na to hneď reagovala s tým, že to tam pozná a bola tam. Kim neustále v priebehu ďalších rokov pátrala po ďalších informáciách, až narazila na meno Robert Brady. Bol prvým grófom z Lindsay, zomrel v 24 rokoch, a to 23. októbra v roku 1642. Dnes už 19-ročná dcéra Jess je šokovaná, že všetky informácie, ktoré matka našla o Robertovi, sa zhodujú s jej spomienkami z minulého života.